Váha je taká, že súhlasím s tebou aj s tebou a veľmi rada zostávam neutrálna. Váha je taká, že som milá a priateľská ku každému. Ale nemyslí si, že ťa chcem. Váha je taká, že nenávidím drámu. Povedz mi, čo sa stalo. Chcem vedieť všetko. Hovor rýchlo, som nedočkavá. Váha je taká, že je mi jedno, kto o mne čo hovorí. Ale v skutočnosti mi na tom aspoň toľko to záleží. Váha je taká, že jasné, že sa chcem ísť s sebou najesť, ale neviem kam. Je príliš veľa možností. Čokoľvek vyberieš, budem spokojná. Som ochotná robiť ľuďom radosť. Váha je taká, že je mi jedno, kde pracuješ. Budem sa rozprávať s každým. Je mi úplne jedno, aký máš spoločenský status. Dôležité je, čo má človek vo vnútri. Váha je taká, že áno, bude tichá domácnosť. Ale prečo? Čo som spravil? Nevieš? Tak rozmýšľaj. Váha je taká, že vyhýbam sa konfrontácii, ale nerob si milné predstavy. V prípade potreby ťa prefacka. Váha je taká, že chcem udržať mier. Nechcem žiadne problémy, dokým ich nevyvoláš. Váha je taká, že samozrejme, že dokážem vychádzať s každým. Mám rôzne typy priateľov. A ak ma nemáš rád, je veľmi pravdepodobné, že problémom si ty. Určite to tak bude. Váha je taká, že keď